Takže pánové, proč jste se rozhodli použít právě krytinu Jánoší pro tento projekt? Šindel Janošík od vašej firmy sa hodí k týmto dreveniciam. Je to lepšia varianta od dreveného šindla, trvácnejšia hlavne. Bola strhaná, bola použitá paraoprípustná fólia, nové latovanie, montáž strešnej krytiny Janoši, boli zapustené zlaby, oplechovaný komín, ako vidíte, robené lemovky na mieru zapustené, aby sa dali vytvoriť pekné detaily. Koľko to je veľmi členitá strecha, bolo tu na veľa takých miest. Majiteľia nám povedali, že im zateká, hlavne v tých komplikovaných, čo sú v podstate sukne a podobné časti. Aj komín, to oplechovanie úplne tak nedoliehalo. Tak spoluprácu s ľahkopracou sme na úrovni, zadáme, čo my potrebujeme od doplnkov, lápačov, strešnej krytiny. Zadáme svojmu obchodiakovi, ktorý to všetko objedná. Tovar nám vždy príde na čas, hlavne nič nepríde poškodené, všetko je v top kvalite. Rodinné domy, väčšinou tie staré krovy neboli stavané na veľkú záťaž, preto je plech tá jasná voľba, lebo je ľahký, lacnejší a dá sa s ním oproti škrydli spraviť viac detailov, ako vidno na tejto streche. Majitelia boli veľmi spokojní, myslím si, že strecha je oproti pôvodnej krytine, ktorá tam bola, je funkčná, esteticky pekná a ku tejto zazrilskej architektúre sa to hodí.